Kto hovorí, že na prípravu domácej teplej polievky potrebuje veľa času a sporák, tak určite nepozná tento recept. Vítam vás v 15. a teda poslednej epizóde seriálu 25-minútový Express, ale tento diel by sme mohli nazvať aj 5-minútový Express, pretože presne toľko trvá pripraviť si túto krémovú hráškovú polievku. Základom je rozmrazený zelený hrášok, mandle, bazalka, sol a cesnak. Ja som použila aj domáci zeleninový vývar, ale môžete použiť len vodu. Takže to bude studená polievka, pýtate sa? Nie, pretože mixer Bravo Life má super program, a to ohrev pokrmu, ktorý vám ingrediencie nielen rozmixuje do krémovej konzistencie, ale za 4 minúty aj ohreje. Polievku môžete jesť len tak, alebo si k nej pridať uvarené rezance či ryžu. Celý recept ako vždy nájdete v popise pod videom. Kto hovorí, že na prípravu domácej teplej polievky potrebuje veľa času a sporák, tak určite nepozná tento recept. Vítam vás v 15. a teda poslednej epizóde seriálu 25-minútový Express, ale tento diel by sme mohli nazvať aj 5-minútový Express.